Čo robíš? Hápaš. Hápaš. Hápaš, presne tak, hápaš. Toby, povieš halo? Halo. Povedz halo. Halo. Tichučko, Chris. Halo. Povedz. Halo. Halo. A čo je? Ideme sa prezliec? Ideme sa prezliec? Áno. Áno. Toby. Áno. Povedz áno, Tobiasko. Ale počkaj tichučko. Tobiasko. Toby. Robil si halo? S kým si robil halo? Tobiasko. Si robil halo s Vierkou? Povedz halo. Toby. A teraz si sa zase stichol? Tobiasko. Toby. Haló, tu som. Haló, tu som. Čo tam vidíš? Čo tam vidíš? Ty? Ty? Ty, povedz áno. Toby. Počkaj, Kristofer. Povedz áno. Ukáž, ako vieš krásne povedať áno. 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 A kde je Lola? Zakrič Lola. Toby, Lola. Kde je Lola? Tu je, pozri, tu je. Dole. Tu je Lola. Zakrič Lola. Ty, Šašo. Šašovia. No papa, ideme sa prezrieť. Papa. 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 Tobík. Papa. Bum. Tobík, papa. Papa. Ty ma ignoruješ zase? Tobiasko. Hápaš. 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 Chceš robiť koníka? Tá. Ako robí hadík? Tak robí hadík. A ako robí havo? Hav. Hav, tak. Áno. Áno, áno. Áno. Celý povyzliekaný, áno. Áno. Povedz halo, halo. Čo sa stalo? Robíme tralala. Toby. Tralala, la la la. Tralala, la la la. Tralala, la la la. La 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 la. La la. La la la. Čo tam je? Čo tam je? Dobice, čo tam je? Aké budeš veľký? Ukáž mi.
Taký budeš veľký, no. Taký. Čau. Čau.